drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. And I find it kind of funny, I find it kind of sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very mad world. Keď ste sem prišli pred 4 alebo 8 rokmi, tak ste mali všetci rovnakú štartovaciu čiaru a každému z vás, tak ako som vás vítala, som povedala, že teraz je to na vás. Všetci ste na to rovnako, aj keď na 70 mieste počiaru, ale strku. A teraz ukážte, čo vo vás je, ak máte talent, nadanie, či ste schopní aktívne pracovať. A tak sa stalo, že niektorí sa zapísali do gymnázia ako výrazný písmo, niektorí menej výrazný a niektorí neviditeľný. Ako väčší optimista dúfam, že v budúcnosti sa ten ich talent ešte rozumie. Tu sa to ako si neukázalo, ale však ešte nie je všetkých koniec. Find it kinda sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very mad world. Mad world. Enlarging your world. Mad world. All around me are familiar faces. Vieme, že svoju úlohu štvrtákov zvládnete dobre. Nerobte na to lačkarom, udržujte naše dobré meno. Nalejme si čistého vína. Keď tu naša trieda štvrtá B stála po minulé roky, bolo nám to zhruba rovnako jedno ako vám, sme predsa len Bčkári. Viace budúcnosť národa, vrcholoví športovci, úspešní právnici, uznávaní lekári, snažili ekonómovia. Počas týchto 7 rokov sme sa síce tlačili medzi skrinkami, ale aj tak sa medzi nami vytvorili skvelé priateľské puklá. Na záver si dovolím tvrdiť, že stále je tu nádej, že práve naše gymnázium vychová najúspešnejších lekárov, právnikov či športovcov, len preto, lebo nádej už je posledná. Môj úžasný prejav by som chcel dokončiť poďakovaním. Ďakujeme škole, že nám vytvorila druhý domov. Ďakujeme profesorom, že boj sa teplými plynmi nevzdali. Ďakujeme ministerstvu školstva za to, že v rámci úsporných opatrení nezrušilo